co se stane, když mě máš na raně, vezmeš do ruk moje dlaně a seba vložíš za mě. Vyžádáš si to ty, chceš viac jako veľa, svodne oddalený častiach tvojho tela. Toto nie je láska na počkanie, len Boha pusté milovanie. Keď na vašich spája intimné svety, kde sú obety, spojíme to súvetí. Myslím iba na to, naša vlastná kama sutra.